Povieš, že som na dceru. Prestaň. Daj to na nostinku, že pojebal som na dceru. Prestaň. A čože mali včera tekle, mekle. Praskla ti blana porad, ste vymalovali celú vanu desty. A mne bolo jedno, desty to dostala rovno do... Desty bola včera stripterka. Však ona to... Je to si bola ty? Sorry. Zahraješ na to. Si bere domov. Čo by si nám povedal? Zahra, ty si strašný tupec, ty všetko natáčal. Ja viem. Prestaň. Koho bola ten štvorkový iPhone, čo ste ma natáčali s mojou mamkou v McDonalde? Čo? Jaj? Ak sa mi to vieš? Si hnusný. Tak chcem vidieť moju mamku vo videu. Bola tam? Aha. A bola dobre vidno? Bola dobre vidno. Sadni si. Poď si sadnúť. Prestaň. Vikina, prezentuj sa. Neviem na to. Ten Šajmo došiel? Zavolal, ja som Denický, ale neviem, aký pôjde 50 prvka, že kedy prídeš. Prosím ťa, nenatáčaj nás. čo? Ja neviem, Vicky, prezentuj sa. Ale volal som jedným z dvojiček, takže to v pohode. Ja im poviem, že dajte mi neplatenú celú smenu, ja tam budem robiť 2 hodiny jedným zadarmo. Vicky, prezentuj sa, no tak prezentuj sa. Prezentuj sa. Ukáž sa čume. Prestaň. Však ale na čo tak zblízka chodíš? Počkaj, ukáž, poďal to. Čo ti do keľu? Ukáž ten drát, ukáž ten drát. Odfoď sa s tým drátom, chod tam.